Toto je veselý chlap, ktorého povolanie budeme hádať. Aj ty máš naopak hlavu. Stáva sa to, keď padne zo schodov, tak hey, tam to dopadne. Jaroslavu. Niekedy. Žabol. Filip, uhadnú nás. Uhadnú nás. Vládko, to si si koľko chystal, to je výborné. Čo? Od rána to pripravila, podľa mňa. Zle som povedal. Nie, dobre. To bolo hrozne smiešné. Filip. A že my urážame ľudí. Nie, nie, nie. Ja som sa neurážil, to je pohode. Áno, on sa... Viete, viete, ako ja mám... Ty si to povedal a ja, že... Jaj, bože, ja pravdu povedia, som si myslel, že keď sa ho opýtam, či má portrét na tričku, že či sa ho to nedotkne, ale tak už teraz už. Výhodu, autoportrét, ja mám výhodu v tom trošku, o ktorej vy netušíte, že my už s ľuďmi sedíme pred inkognitom, takže ja viem, že toto je veselý chlap, ktorý, keď sa opýtam, portrét na tričku tvoj ťa... Nie, pohode. Je to pohode. Čo už teraz máš povedať? Filip je veselý, príjemný chalan, ktorého povolanie ideme hádať.